Vítajte na Balatone v Pelso Campingu. Nachádza sa v Alsóörsi, máte tu aj adresu, presne medzi Balaton Almády a Füradom. Prebehneme sa na bicykli, aby ste reálne videli, ako tento kemping vyzerá. A keď odbočíte z hlavnej cesty a idete od Balaton Almády, tak sa vám bude zdať, že tu nič nie je, pretože dlho je len takáto žiadna cesta. Až potom, keď odbočíte, začínajú nejaké bufety, obchodíky a cez rampu sa dostaneme do kempu, ktorý leží presne, tesne pri Balatone. Čiže pláž máte 10-15 metrov od karavanu, ak chytíte dobrú parcelu. Ideme sa pozrieť. Takže na ľavej strane sú spomínané bufety, reštaurácie. Dokonca je tu aj opravovanie motocyklov. Na pravej strane bývajú ľudia, neviem, či sú to rodinné domy alebo len chatky. Tetovacie štúdio. Kenia. Gelové nechty. A vstup do kempingu. Recepcia. Tento kemping, jeden ako z mála kempingov na Balatone, má aj svoj bazén, dokonca dva. Takže najprv navštívime ten väčší. Je otvorený do 6, teraz je 6:30, takže nie je tu už ani živá duša. Jednoducho je to zamknuté a cez ten plot sa nedostanete. Dostatok miesta v tieni. Skutočne je problém nájsť nejaké miesto na slnku, aspoň v tejto časti kempingu. Tu sú jedny sociálne zariadenia, to sú väčšinou pre mobilné hauzy. Nakoľko v tejto časti máte viac mobilných domov, ale prechádzame postupne do časti, kde budú karavany a stany. No, ja to trošku otočím. Ešte vám ukážem, ako blízko je ten Balaton, ale v tejto časti sa ešte kúpať nedá. To je skôr pre rybárov. Hop, veľmi zlá cesta, rozmazaný obraz. Čiže hneď tu máte Balaton s detským ihriskom, ale toto je len jedno detské ihrisko.
Dostávame sa zasa k hlavnému vchodu a teraz si zoberieme druhú časť kempu. Op. Javisko, kde sa robia rôzne programy. Večer tu bolo animačné vystúpenie animátorov pre deti. Dnes večer o 8:30 tu bude voľba nejakej miss. Určite prídeme pozrieť, ako to tu bude vyzerať. Reštaurácia v kempe. Teraz sa pozrieme, ako to vyzerá na pláži. Tu sú ďalšie sociálne zariadenia na pravej strane. Viac menej už pre karavanistov a stanárov. Nakoľko je to pomenej mobilných hauzov, ale predsa len sú. Pred 5 rokmi, čo sme tu boli, tieto mobilné domy zelené tu ešte neboli. A sme na začiatku pláže kempingu Pelso. Varená kukurica, trdelník. Čiže parcely sa nachádzajú aj v tesnej blízkosti Balatonu. Len prebehnete cez promenádu a skočíte si do vody. Až pri tom tobogáne pred chvíľou som zabudol spomenúť, že tam bol ešte jeden detský bazénik. Vracať sa nebudem, ale bol tam, možno ste ho zastrehli. Uvideli, postrehli. Tu je skákací hrad. Je tu dostatok atrakcií pre deti. Ďalšia časť s mobilnými hauzmi. Ďalšie detské ihrisko. Opa. Mládež sa tu zabáva. Tak ešte sa vrátime teda k tomu detskému bazéniku. Tam aj ukončím túto prebežku bicyklom. Keby som to dal rovno do vody. Ups. No tak tu ho máme. Ak máte malé detičky, tak je to ideálny kemping pre vás. Avšak musím podotknúť, že večer je tu dosť veľký hluk.
Takže si musíte nájsť nejakú parcelu, takú odľahlejšiu, aby ste vedeli kľudne večer aj spať.